Takže čaute, vítam vás u nového videa a dneska si otvoríme balíček od môjho fanúšika. Takže CCM hokejky a máme tam 3 hokejky dokopy. Takže potrebujeme nožnice a balík. Môžeme dostať Rare, Super Rare, Epic, Mythic, Legendary a Ultra. Tak poďme na to. Takže rozbalené. Mám jeden balíček. Ultra, Super Rare a Rare. Takže ja sa bojím to odstrihnúť. Kde to môžem odstrihnúť? Snad sem. Ono to nejde. Nejde to. Mám to. Tomuto trošku som nepochopil. To sú takéto... Čo je toto? Sa asi zlomilo. Nezlomilo. Čo je toto? Ups. Ale mám tam nejaké 2 hokejky. Jedna asi je trošku opitá. Táto je opitá, táto je normálna. A to je všetko? Nejaké divné. Akože díky. Takýto balík. A v ňom toto. A v ňom toto. Toto. A toto. Takto. Toto tam bolo v tomto celom. Toto. Ja neviem, čo mám na to povedať. Akože dobré. Cení sa snaha, ale je to trošku divné, že to je také maličké. Trošku tomu nechápem. A toto bude asi všetko a vidíme sa pri ďalšom videu.